Tento príbeh je natočený podľa skutočných udalostí. Stvárnené postavy vo filme sú obsadené reálnymi osobami. Film neslúži ako návod alebo ako inšpirácia a nemá ani vzdelávací charakter. Zrušená Stužková slávnosť. Prečo sa rozhodli študenti ukradnúť počítač triednej učiteľke? Všetko začalo dňom, keď si všimla pani triedna učiteľka zlú dochádzku študentov. Mládež, keď sa tak dívam na vašu dochádzku, tak sa Stužková slávnosť asi nebude konať. Triedna išla ku Chabovej a máme si robiť pracovné listy. V tento deň sa študenti rozhodli ukradnúť počítač a tým pádom zachrániť Stužkovú slávnosť. Všetko začalo po tom, čo celú triedu nechala pani učiteľka sama. Zo začiatku v triede prevládal chaos a neporiadok, no študenti postupne začali plánovať, ako zachrániť Stužkovú slávnosť. Prvou úlohou je nájsť kľúče od kabinetu, kde sa nachádza počítač s dochádzkou. No, plán je následovný. Počítač je tu. Triedna išla sem. Ty a ty strážiš dvere. Ty, kvety. Ďalší, tu. Medzi tým, čo si študenti podelili pozície, triedna učiteľka sa vracia späť do triedy. Študentom veľa času neostáva. Hlasí sa bufet. Orol sa vracia do hniezda. Orol opúšťa blok A. No v tom jeden zo študentov si spomenul, že dve spolužiačky ostali zavrete v kabinete, kde pred odchodom pomáhali triednej učiteľke. Orol opustil spojovačku. Orol vchádza do avly. Ale veď Tamara so Sárou sú v kabinete. Čo tu robíte taký hluk? Cesta k počítaču bola voľná, no veľa času na jeho odomknutie a prepísanie dochádzky im neostávalo. Orol je v avle. Medzi tým triedna bola čím ďalej tým bližšie. Bolo potrebné ju ešte zdržať. Orol letí hore. Pozrite sa tu, aj tu, aj tu, aj tu, aj tu je chyba. Teraz nemám čas. Laura, je čas. Pani učiteľka, už to mám. A ty, Morho, hoj Morho, detvo môjho rodu, kto kradmou rukou siahne na tvoju slobodu. A čo jej tam dušu dáš v tom boji divokom? Morty len a voľ nebyť, ako byť otrokom. Teraz nie, Laura. Orol sa blíži k hniezdu. Musíte si pohnúť. No tak mládež, neviem, ako je to možné, ale dochádzku ste si zlepšili. Stužková sa môže uskutočniť. Keďže ste mali možnosť si toto video pozrieť, tak to znamená len jedno. Triedna učiteľka nám na prepísanú dochádzku neprišla. Čo tu riešite? Vítajte na našej Stužkovej.